inú ligu, iné výhry každý deň, iné bonusy, inú cestu víťaza. Proste všetko iné ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. Tri body sú doma. Nový. No čo vám budem hovoriť? Východ nás opäť nesklamal. Srdeční a veselí ľudia, ktorí sa vždy držia hesla čo na srdci, to na jazyku. Bociani, ako sa domáci nazývajú, majú futbal naozaj v krvi a robia ho s veľkou láskou. A to my v inej lige veru vieme oceniť. Koniec koncov, čo je krajšie ako prežiť športové popoludnie v kruhu priateľov a dobrého futbalu. Dámy a páni, pohodlne sa usaďte a vycestujte s nami. A kam? Do Modry nad Cirochou, do dedinky, ktorá sa nachádza v okrese Humenné. Obec má 970 obyvateľov a futbalový klub, ktorý sa píši aktuálne tou najvyššou priečkou v tabuľke prvej triedy oblastného futbalového zväzu Humenné. Modrania cez víkend na svojom naozaj kvalitne pripravenom trávniku hostili Vyšnú Sitnicu. Futbal môže byť dobrý, my hráme o titul, Sitnica hrá o záchranu. Dúfam, že bude kľud a zápas, emócie samozrejme k tomu patria, dúfajme, že bez zranení. No tak to teda dúfame aj my. Tu už máme na slovíčko aj pána trénera. Tak pán tréner, povedzte nám, aký máte tým? Kamarátsky, bojovný, jeden za druhého zabojuje, veríme si. Partia je iná v futbale, keď treba aj krčme v tom našom futbale. Tak to má byť. A už keď tak chválite tých vašich chlapcov, pochválime ich aj my. Konkrétne jedného, ktorý sa ujal mikrofónu, aby nám predstavil hlavných aktérov dnešného súboja. No a samozrejme nesmela chýbať silná podpora. Z 20. kola proti prevádzkovi Vyšnej Sitnici. Matúš Holovka, 18. Anton Harakal, 11. Ostatných rozhodcov, ktorí mu budú asistovať. Sme radi a chcem vás privítať na našom zápase. Výborne, Bongo! Toto som od tebe nečakal. Je to dobré, je to dobré. Ale jak si spotil pri tom. Spotil si sa, bratu veru, viac ako na rozcvičke, ale zvládol si to. Okrem dobrého tímu máte aj tajné zbrane, vďaka ktorým vyhrávate. Pozerajte sa, Bože, ochraňuj rodzinu od veľkého i ťažkého kríža. Amen. A oni sa vždy pomodlia, preto stále vyhrávajú. No a teraz nám už len chýba predzápasová hecovačka a poďme to odpískať. Od úvodných minút bolo jasné, kto právom vedie tabuľku tejto ligy. Modrania svojho súpera atakovali od prvých minút. Po pár minútach zahvízdala aj píšťalka hlavného rozhodcu. Prečo sa tak stalo, však dodnes nevieme. Priamy kop zahral hráč s číslom 10, Dominik Harvilík, ktorý to takto pekne odkopol do... no, do... preč. I keď to priamy kop neukázal, Dominik to v nohe má a nie len v nohe. Inú ligu ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. A takto, dámy a páni, končia jeho frajerinky. Krásna prihrávka na kopačku Antona Timuľaka a Modrá nad Cirochou vyhráva nad Vyšnou Sitnicou 1-0. Ak sledujete pozorne, tak ste si určite všimli, že hosťom sa za polovicu veľmi dostať zatiaľ nepodarilo.
Domáci proste útočili zo všetkého, čo im prišlo pod nohy. No, Dominik asi sme ťa naozaj príliš prechválili. Toto sa na teba nepodobá. Však nehráme dobrý futbal. Síce akcií bolo nespočetne veľa, skóre sa nemenilo. A môže byť aj lepšie? Ešte bude. Bude? A na počas ideme do posilovne, ide sa s nami. A kde tu máte posilovne? No, tu 70 metrov vyššie na pravo. A čo idete zacvičiť? Slovensku a zahúve sa. Prosím. Však nehráme dobrý futbal. To, že sa šance nepremieniali, štartovalo aj domácu lavičku. Napádaj tam! Jak som zajdu, či sa tu môže byť ocaj! Takže taktické pokyny v skratke. Rob proste všetko, čo môžeš. Najlepšie naraz. Hlavne hneď. A to najdôležitejšie. Ty! Domáci brankárovi hostí nedali vydýchnuť ani na sekundu. Ohrozovali ho v každej možnej príležitosti. Ale, čo to tu máme? Chalani, ste zablúdili na súperovú polovicu? Aha, strela. Aha, tak nič. Do konca polčasu sa chalani ešte trochu poválali po zemi, ale nebolo to nič vážne. Po šatni sa ide za stavu 1-0. Dobrý futbal, vyhrávame 1-0. Ešte by sme mohli vyhrať aj 5. To by lepšie bolo, keby bolo. A veď vyhrávate. No toto je málo. Koľko by malo byť? Aspoň 3-4. No už mohlo byť 3-4. To mohlo. A čo sa porobilo? Tak kde je chyba? A kde? Vo vedení. Ale prúser by bol, keby bolo 1-1, nie? Nie, to prečo? Záleží od toho, že jak hrajú. Jak... Bodom máme dosť, môžeme predávať. Áno. Aký je zatiaľ futbal? No, futbal. Škoda, chlapi, to taká fatálna chyba do b***a. Na kopačky sme zdarilo tu. Možno na vidie jeden break, čo ty znaš? Brankar Jaro, no, chytány tam stojí, jak poleno. Nie, sa presúvajme sa, oni sami sa kopú von z loptou. Vidíte, že trošku tlaku, ale tlači. Už sú oni nervózni, akože vidno, hej, že nie sú oni tip-top, hej. A mne tak sucho typy, aké by som včera pil. Naopak. Nie do obedu, to je po obedu. Keď som nemal 15 nabehol, to ani jeden. 15 krát som nabehol, ale koľko sa počal? Dobre, kľud, ukľudni. Ja kedy krát som pričal, Mario, že tam sám štretku. Zbehuje zo spredu sám je. Toňo Raše ukazoval, ukazuje tak, nevidno ho. Najväčší hráč ukazuje rukami, nevidno ho. Zakonč a neponúkaj sa. V 16. Maroš, zaváľaj do brány gól. V 16. Maroš, zaváľaj do brány gól. Žiadna priamejšia taktika, hádam, ani neexistuje. Tak čo, Maroš, zaváľaš? Poďme sa na to pozrieť. Začína sa druhý polčas. A druhý polčas začína zaujímavou akciou, kedy nikto netuší, kde je. Komu? Lopta. Tebe? Či? Tebe? A prichádza aj rohový kop. Dobre, nechajme to, poďme ďalej. A takto to poznáme. Do tretice všetko dobré. Anton Timuľák po prihrávke od Dominika Harvilíka zvyšuje skóre na 2-0. Chlapi, stávate sa najproduktívnejšou dvojicou dnešného zápasu. Zík, toto, pekné sviatky. Zík, toto, pekné sviatky. No, tak dobre, 2-0, no. Videli si druhý gol? To tam od baru som videl, no. Za to som pošol na doping a... Sme ešte stavili, že nevidíme futbal, no ale či ten gól, no aj teraz budeme vidieť. Stále vám rozumiem, si povedať, že vám nebudem rozumieť, keď budete hútoriť.
Ale to nedá sa tak utvoriť, lebo budem s vami tak utvoriť barskare dno a bude potom im pí, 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 pí. A to, taký rozhovor to není o ničom taký. Pí, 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 no a táto, pí, pí, pí. No, nemalo byť už aj viac, vyššie skore ako 2-0? Myslím, že nie. Pôjde, ty pobehaj, tu je slniečko a tam je taký aký. Stav je taký, taký aký futbal. No a aký je ten futbal? Prekvapivý. Hostia sa totižto prebojovali na súperovú polovicu a vystrelili. Stále však nič z toho. A znova sa rozbehli aj domáci. Pár akcií však neprinieslo žiadny gól. A tu už začínam tak trochu šípiť, kde nastala chyba u hostí. A prečo vlastne ten zápas nevyzerá trochu dramatickejšie? Ale nakoniec predsa len prišli pekné akcie a mierne kiksy domáceho brankára. A keď kiksy, tak ho radšej rýchlo vymeňme. Ako minúty pribúdali, pribúdali aj nebezpečné zákroky. Jeden bohužiaľ skončil aj krvavo. V 84. minúte prešla radosť domácich. Avšak len na chvíľu. Chlapi, ale offside, offside. Jaký offside? No tak pozri sa. Ja ru. A daj druhý tato už. Ja volám 158 do toho. 158 rieši offside? Bude. No a o chvíľu už bol aj koniec. Modra nad Cirochou víťazí na domácom trávniku nad Vyšnou Sitnicou 2-0. 3 body sú doma. Nový. Inú ligu ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. Je na ťažké zápasy, obecenstvo poteší. Je na ťažké zápasy. Spevaví sú títo modrania, čo? No a tento pán sa nielen parádne modlí, ale označili by sme ho dokonca za tamojší jukebox. Pán Andrej, poďte na to. Spijem práve na zdrave, na zdrave. Daj Kristínko zdrave. Stejne ako voní louka šafranem. Stejne voní tvoje vlasy, Kristínko. A Zuzka? Mi aj Zuzka, Zuzička, daj mi svojho srdiečka. A Anička ešte? Anička, dušička, nekašli, že by sme pri tebe nenašli. Klobúk dole, pán Andrej. Srdečne pozdravujeme. Boli sme lepší, viac šanci. Dobre. Výsledok super, hra mohla byť lepšia určite. Naše mužstvo bojovalo, čo sa dalo, no ale hostia domáci bolo lepšie. Takto má vyzerať dobrá akcia v inej lige. Prihrávky na malom priestore, vyšachovanie súpera a následne dlhá krížna lopta s gólovým zakončením. Vidíte, aké je to jednoduché? Ty si si, starý môj, ten zápas pekne užíval. Technika síce nie je zlá, to ti musím uznať. Aj fintičky vieš, ale tá dlhá bomba prihrávka, tak tam si mal kusisko šťastia. Keby mal super rýchle útočníka, tak ide sám na bránku. Ale dobre, zaujal si ma. Jaj, Kristínka naša, teba tí chlapi milujú od západu až po východ. Vôbec sa nečudujem, že sa ti takto zaliečali práve Humenčania. Vidno, riadne si ich pobláznila. Tá dzivo s nimi, viem o tom svoje. Inú ligu, iné výhry každý deň, iné bonusy, inú cestu víťaza. Proste všetko iné ti prináša Betring. Stav na víťazstvo.